Čau, ďakujem, Michal. Toto bude asi len taký veľmi nudný, krátky úlog, aby som spravil zo pár aktualizácií o tom, že čo sa vlastne so mnou teraz deje. Mimochodom, kým zatiaľ čo tu ukladám veci na poriadok, musím sa pochváliť. Dostali sme pred nejakými pár týždňami nové uteráky. Firemné, tak povediac. A teda biely aj čierna verzia v tom na ten istý spôsob. Čo je ešte maličká výhoda, tak je tu aj pútko, lebo uteráky bez pútka nemám rád. Takže taká drobnosť, ale poteší. Tí z vás, ktorí si sledujú môj účet na Twitteri, tak vedia, že minulý týždeň som bol PN. Mal som taký dosť nepríjemný zápal prínosových dutín, aby som to povedal odborne, ale našťastie všetko je už za mnou, že to by sme mali. A teraz hlavne vysedávam za počítačom a venujem sa rôznym liturgickým veciam, ale nielen tomu. Chystajú sa ešte nejaké ďalšie veci a o tom asi teraz ešte nebudem hovoriť, lebo ešte to nie je úplne naisto, ale tak sa zdá, že pri tom počítači tu na budem ešte tráviť veľmi dlhý čas ako tento rok, lebo on je to taký ten paradox, že je to takéto evanjeliové, že keď človek niečo zanechá, opustí, vstúpi do kláštora napríklad, tak potom, tak ako povedal Pán Ježiš, tak sa mu to stonásobne vráti naspäť. No, martyrológiu na ďalší mesiac máme vytlačené. A hlavne pozrite sa na toto. Máme tu úplne neskutočne krásne počasie, hoci je strašná zima. Teraz tu bolo pár dní, takže ráno minus 17 stupňov a podobne. A teraz tiež mrzne celý deň komplet. Bežne nezvyknem na tomto kanáli rozoberať nejakú politiku a ani to nemám v úmysle nejak vstupovať do nejakých takýchto tém nejako hlbšie, ale nedá mi spomenúť jednu vec, ktorá momentálne je veľmi aktuálna a mám tu pred sebou akurát posledný článok Jána Kuciaka, ktorý vlastne nemohol dokončiť. On je to vždycky smutné, keď nejaký mladý človek zomrie, ale o to je to horšie, keď sa to stane takýmto spôsobom, keď sa to stane kvôli nejakým sviniam, ktoré nechcem teraz uraziť žiadne zvieratá, ale nechcem ani používať hrubší slovník, ktorým je jednoducho nepohodlný, pretože im prekáža v ich zločinoch. Čo je to zaujímavé, tak mám, je tu niekde článok Bratislavská SNS o vražde Jána Kuciaka. V podstate popravili zločinca. Sa mi páči, ako sa páni Kotlebovci hneď pohodlne zaradia medzi mafiánov Kampatia. Ale to nie je to, čo ma na tom štve. Čo ma na tom štve je naozaj to, že to siaha pekne vysoko a znova to ukazuje to, tú realitu, bohužiaľ, ktorej tu žijeme u nás na Slovensku. O tomto pre mňa nie je Slovensko. Slovensko je pre mňa o čestných ľuďoch, ktorí to naozaj dobre žijú a ktorí poctivo pracujú a jednoducho žijú čestne. A myslím si, že to, čo sa teraz aj tak odhaľuje a čo sa teraz tak ukazuje, tak osobne dúfam, že dá trošku aj zmysel práve tej, bohužiaľ, vždy do istej miery nezmyselnej smrti. Jednoducho, pokiaľ niekto sa snaží nejak silomocou si presadzovať svoje a proste so širokými latinami bezohľadne jednoducho ísť za svojím, a to platí všade, to platí v bežných vzťahoch, to platí v rodine, to platí v kláštore, to platí v cirkvi, ale to platí rovnako tak v takýchto širších súvislostiach. Tak jednoducho tá arogancia je vždy dobrenie. Vždy. Pretože arogancia má tú vlastnosť, taký by som povedal, vedľajší účinok, že človek, ktorý je arogantný, zároveň hlúpne. A jednoducho jedného dňa ho to dobrenie. Myslím, že to tak trošku súvisí aj s tým, o čom je pôstne obdobie, na ktoré ste sa niektorí pýtali aj v komentároch, aj ináč, že aby som niečo povedal o hľadom pôstu a podobne. A myslím si, že naozaj ten spôsob, ako prežívať pôst, keby to bolo len o tom, že spravím si nejaké to cvičenie pôstne,
a budem sa počas tých 40 dní viacej postiť, alebo budem jednoducho možno sa starať viacej o, neviem, o nejakú modlitbu a podobne, tak môže to veľmi ľahko skončiť iba pri nejakých vonkajších veciach a jednoducho nebude to mať žiadny dlhší dopad. A my to sice voláme postné obdobie, ale v tom latinskom origináli to je quadra decima, čo znamená doslova 40-tnica, čo odkazuje práve na ten počet 40 dní, ktorý je taký biblický. Jednoducho bolo to 40 dní, ktoré strávil Ježiš na púšti ako príprava na svoje verejné účinkovanie. Bolo to 40 dní, ktoré strávil Mojžiš na vrchu skôr, ako sa mu zjavil Boh a odovzdal mu zákon a tak ďalej a tak ďalej. A aj vlastne tých 40 dní, ktoré prežívame teraz, je takým obdobím prípravy, na Veľkú noc. Ale zároveň pritom je zaujímavé to, že svätý Benedikt hovorí, že mnísi by mali žiť vždy ako v pôstnom období, alebo teda vždy ako 40-tnici. Čiže nechce povedať, že teda by sme sa mali stále postiť a jednoducho nikdy by sme nemali spúvať aleluja. Ale tým ukazuje práve na to, že pôstne obdobie je skutočne tým takou paralelou k tej našej celoživotnej príprave. A že to, čo tu robíme, tak má mať naozaj dopad na celý život. To nemá byť len niečo, čo je uzavreté v nejakom jednom období. A myslím si, že čo je najdôležitejšie práve pri pôste je skutočne to zbavenie sa sebectva. Jednoducho dať väčší priestor Bohu a dať väčší priestor druhým ľuďom. Pekne to vidieť aj v tom práve spojení pôsta a almužna, že jednoducho človek sa čoho si zriekne, fajn. Ale myslím to má vtedy, keď sa niečo zrieknem v prospech niečoho druhého. Napríklad ako možno chcem si niečo kúpiť, nekúpim si to, a napríklad tie peniaze dám na charitu. To je nejaký konkrétny skutok pôstny, skutok milosrdenstva. A nemusí to byť len v tomto. A myslím si, že čo je asi také najdôležitejšie pre nás, o čo má takú najväčšiu cenu, je naozaj ten čas. Čas, ktorý môžem venovať viacej druhým ľuďom a čas, ktorý môžem viacej venovať Bohu. Práve preto, aby sme sa snažili zbaviť toho sebectva a jednoducho dali viacej priestoru vo svojom živote tým druhým a hlavne tomu, kto je tam hore nad nami. Ale zároveň, hoci neviditeľne, aj tu nás s nami. A dnešná druhá práca. Ani sa mne ukazoval, ako som to všetko robil, lebo som to stihol. Ordo na marec a ide sa na vešpery. Svätého Ignáca Briančaninova, ktorého preklad do slovenčiny náš je to vec, ktorá je už čiastočne hotová a dúfam, že sa to podarí nejako vydať, aj keď zatiaľ neviem, či to bude vydané nejakým takým štandardným spôsobom, sa to bude dať kúpiť, alebo či to bude len pre nás interne. Ale jeden z mnížských otcov ruských. Táto knižka konkrétne vyšla v roku 1867 pôvodne. Prečítam vám jeden odstavec. Pokúšenia postávajú z nasledujúcich štyroch zdrojov. Z našej padlej prirodzenosti, zo sveta, od ľudí a od démonov. V úzkom slova zmysle je len jeden zdroj pokúšení. Naša padlá prirodzenosť. Ak by naša prirodzenosť nebola v padlom stave, zlo by v nás nikdy nepovstalo. Pokušenia sveta by na nás nemali žiaden vplyv. Ľudia by nepovstali jeden proti druhému. Padlí duchovia by nemali príležitosť ani právo pristúpiť k nám. Preto písmo hovorí, každý je pokúšaný, keď je odvádzaný mimo a odlákaný svojimi vlastnými túžbami. Ale pre tých, v ktorých pôsobí spása, zariadila Božia nekonečná dobrota a múdrosť všetko tak, že každé pokušenie, nech by bolo akékoľvek, prináša pre pravých otrokov a služobníkov Boha najväčší zisk a ohromne im pomáha v práci na ich spáse a duchovnom pokroku. Zlo nemá dobrý cieľ, ono má len zlý cieľ. Ale Boh tak úžasne zariadil dielo našej spásy, že zlo, hoci má zlý cieľ, ako nás úmyslom uškodiť Božiemu služobníkovi v čase i vo večnosti, v skutočnosti podporuje jeho spásu. Veľmi zaujímavé. Veľmi dôležité, pretože sa tu vlastne hovorí o tom, že ten celý zápas prebieha v našom vnútri. On je v prvom rade o mojom vlastnom vnútri.
oveľa viac než o nejakých vonkajších veciach, ktoré prichádzajú. A to je dôležité práve v kontexte pôstu. Všetky tie vonkajšie cvičenia, vonkajšie úkony majú prvom rade toto podporovať. Ináč nemá zmysel. Ale to je ďalšia vec. Že keď nejaké to zlo jednoducho je vo svete, ako Boh dopustí, tak predsa dokáže podporiť spásu človeka. To je veľké povzbudenie. Keby toto nebolo, tak by potom bol ako celý svet kompletne nezmyselný. Toto sa ináč ako nestáva zase veľmi často, ale niekedy príde aj nejaká milá návšteva a je tu teraz Jakub Kliment, ktorý je vlastne spolužiak. Bývalý manažer z Holy, za starých dobrých čias, seminári. A teraz si už farárom vlastne. Áno. Kde si vlastne? Brezová pod Bradlom. Brezová pod Bradlom, o, to je krásne. Mm-hmm. Takže významné miesto, prosím pekne, a tak ďalej. Je to kraj Milana Rastislava Štefánika. Napríklad. Ideme si trošku pokecať ešte, využiť ten čas, lebo tu máme takých vzácnych hostí, tak to treba. Ďalší pekný deň za nami. A tento vlog takisto mám taký náhodný, obyčajný deň v kláštore, nič takého špeciálneho. Ale dúfam, že sa vám aspoň trochu páčil. Ak hej, nezabudnite dať palec hore. A zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.